či bude aj pokec dnes. Pojeme si písať na pokec všetci dneska po streame. A po mne nech vás tu vyplieskam. Aká miestnosť? Však ona. Sex. A neviem čo. Oh, prvý začínam, že? Sleduje to. Vy dementi. Sleduje, jak tam bežím. Skáčte jak ľudia, vy dementní retardi. Easy clap. Vyrovnávajte. Skáčem jak pán. Skáčem jak pán. Skáčem jak páv. Počkaj, ideme úplne nádherne, úplne čisto. Bams? Je tu niekto s nami čiže, alebo není? Či som tu sám? To čo bolo, prečo som padol ako? Vyrovnaj to! Vy dementi! Aha, druhý! Tretí, štvrtý. Som za... Štvrtý zo 45, čiže to znamená, že som top 1%. Magor úplný. Ukáž, čo tu je. Spojno tu je. Bifolax tu je. Lemo. No jasne, troch tu máme, čo zatiaľ. Traja ma snajpli, poďme na to. Nedojebte to vy, pepegy. Spojno, ty si kde piči ešte len. Čo robíš? No to je debil. Taký burgeríček. Ten vie, aký ranke tam už aj burger, ty kokos. Ježiš, to sú dementi. Oni sa tak ponáhľali do toho jebali celé. Franci, ktorý vás zajme za to rýsa. Čau, čau, čau. Ahoj, kocúr, ako sa máme? Hej, mám sa. Pohodičke, starec. Úplne to je pohode. Všetko. Všetko, jak má bejt. Počkaj, vy ste vypadli? Nie, spojom tu je. Leva nevidím. Si dám levo, či nie si? Gate crash. Si? Toto hrám prvýkrát. Counter-Strike si aj niekto nick. Kto sa dopičený Counter-Strike? Choďte preč, vy idioti. Pustite ma, vy dementi, retardovaní. Pust ma, ty dement. A to prečo tá ľavá strana akože nejde sa otvoriť? To je jeble. Do piče. Lemo, ty jebko. Pust ma, ty... Počúvaj. Je ty nádový pepek retardovaný. Á, prehrali sme. No vy ste jebli a kokot, chlapci. No vy ste retardovaný opice, fakt. Ma tam držal za boky ten kokot. Bukvičák. Na ošahával. Exit, do piče. Dobre, znovu. Práve som sa dobelhal domu z Beer Festu. Jak bolo, dobre? Jak to dlhšie. Konečne som sa trošku prebral, ty kokos, lebo bol som po tom bicykli úplne rozjebaný, jak hovado. Už ma aspoň hlava neboli. Počkaj, prečo ma to nelíblo? Prečo idem akože ďalej? Keď vyhrám korunky, všetko 10 caps?
Koko, to je takmer, takmer nereálne. S týmito pepigami, čo ma držia za boky. Tady máš ty brachy. Song k této hře KEKV. KEKV, no ukáž. Do piče. Hral si niekdy Knights of Honor? Asi nie, asi nie. Neviem, čo to je zač. Vôbec sa mi bugla tá vyjebaná myš. Ja vidím tu Glowfoka aj Krištofa, poďme. Vy ste jebli, tak on ma musel chytiť ten kokot. Kokotko. Ten kokot ma chytil dementky. Dementný retard. Vy ste jebli. Som tam, jak nič. Dobre, dobre, prvé kolo, chlapci, poďme, ideme do druhého. A teraz sa snažte. Musíme sa dostať, čiže musíme sa dohodnúť. Dostaneme sa do finále, len my zo streamu. A necháte ma vyhrať a získame nových 10 subs od Jimmyho. Skemneme ho takto, to bude pohodička. Lucky Luke tu je, vidím. A ostatných nevidím. No fear. Nie? Díkes. Počkaj, lebo ty si vypadol. Počkaj, ty si vypadol. No tebe to jebe. Lebo ty si vypadol v prvom kole, aj ty Krištof, tak vám to zajebalo. Púšť ma. Ojebal si ma o 100 eur, takže sa nemôžem pustiť. Neskôr, vydrž. Dohrám tento raníček. Počkaj. Chvosty strážime, no pome. Bež! Teraz bež! Tak to je kokot. Čo? Jebe ti! Kto bol ty kokot? Spojno, choď do piče! Pičus! Mám ťa. No tak. Okamžite mi ho dajte. Modrý, držte to, držte to. Tento je môj. Tento je môj, na 100%, mám ho. Ojebávač. To je fičus. Dobre, máme to. Uf. Len tak, tak, ty kokos. Uf. Máme to, chalani, nejaké klapre modrých. Jak som ho ale dlho držal, ja som držal 90% hry normálne. Dobre, No Fear sme tu. No Fear tu je, Svarta. Ďalej tu je kto? Barney. Vifolax. 4 sme tu. A Glowfog. 5. Alebo 6. Fotbal? Aj ďalej Luke, aj ty nie? Dobre, dobre, dobre. Dobre, s kým budem v týme, ukáž? Musíme to dať teraz. Ok, pomáha. Ty kokot.
To je RNG ako chod. Poďte dopredu, poďte dopredu, poďte dopredu, ešte kúsok. Ešte kúsok. Ujde. Nice. Ah, som dal. Pome. Počúvaj, úplne clean som išiel ako kot. Svarta, aha, Svarta dá to? Svarta, poj. Svarta tam je, Vifolax, už je Barney. Barney. Čo ti? Ten beh ti moc nejde, no. Treba potrénovať trošku ešte. Lucky Luke tu je. Glofok. Alex. Divix. Počkaj, aj Neo vypadol. Nie, je tu. Chat spame ryba s Mekimi. Čo to je? Aha. OK. Poďme. To budú triky a kokot. Dobrý trik. Chod do piče! Ty skurvenec! Dám? Poďme. Lucky Luke, ber to. Či si nie so mnou? Či si? Nádhera, druhý. Sme tam. 22 bodov. Nádhera. Čo ti ide ti? Prosím, nesiel som. Tento môj. Dalo mi drži, nedalo. 34 máme. 35. 50 sekúnd do konca. Ty kokot. Nádhera. Hej, no netrafí ten žltý Vajsa, idiot. To je dement. On to netrafil. Do pičania, ten kokot. Máme 46. 25 sekúnd do konca, to už nemôžeme prehrať. Mám to. To bol môj, na 100%. 51 bodov, chlap. Počkaj. Počkaj, prehrávam. Ja som myslel, že som modrý. Ktorý som ja? To neprehrávam. Počkaj, čo? Že ja som ich zobral minimálne 10 a náš tým mal dokopy 20? Počúvaj, takto ja som hral s inými. Svarta, ty si totálny kokot jeblý. Počúvaj, však ja som ich zobral normálne koľko? Ja som ich dal 10, alebo 15, ty kokot? A dokopy sme dali 20. Dobr, idem ja pochytat nervy do Hellpointu, seva rest a ešte pekný večer. Čo ti jebe? Hej, čau starý, ďakujem ti, za dnešok, hej, si veľký pán. Choj, dopíš, som toto prehral, ty kokot. Dve som vzal, čet. Ej, noha, odvolaj to, jebe ti na hlavu. Jaké dve? Že 4, no jasné, 4. Glofok, poj, vyhraj to pre nás, začínaš predu, takže máš šancu. Jak vyhráš, gipneš sap. Po... Ideš jak kokot. Aj, to by som nechcel, no. To je na piču. No, tak nič. Neo? No tak ty si blbec.
Čo či jebe, ty si tam nedoskočil, ty dement. To je debil, to sa ani nedá hneď tak trovne, ak ten koho trovol. No ma ťa outplayol, jak koko ten ten. Poďme ešte jednu. Budem takýto priehľadný, či nebudem, ukáž? Pože som nie taký priehľadný, tak to mám píči. Tak som byť priehľadný, alebo vôbec. Rúžová je barva mužu, ukáž? Dobre, čiže poďme, pripravený? 5, 4, 3, 2, 1. Zajtra začína Megan Fox na Discovery, čo tam má, máte jakú show? Neviem o tom nič. Neviem o tom nic. Ten song tam pusť. Ukáž. Run. To neviem počúvať, tebe jebe. Klaus, kúkal, kúkal, kúkal. Páva sa mi zdá, si posielal niečo, také niečo. Počkaj, bráško mi niečo poslal, že Matrix 4, Greatest Lie, Mind-Blowing Theory. To si musíme pozrieť potom teda niečo. Pak si pozri Coinbase, videl som, že je 10k, oni, Bitcoin, alebo bol skoro 10 tisíc. 9958. Trickmaster, čau. Pridal som si UFC 4, nie? Počkaj, na 100k to pôjde hore. Na 100 tisíc to pôjde hore. Bože, jakže máš môže začať dobiehať, kvôli čomu? Kvôli čomu mám môže začať dobiehať, vy dementi? Jebe ti. Choď do piče, ale. Choďte do piče. Nepríjemné takto stratiť top dono. Čo ti jebe? Toto je normálne seniak. O, prehral som. Čo robíš, tak ma to tam normálne motal, som sa nemohol to ani chytiť, ty koho trápeš? No jasné. Čili jolo. Jasné. Všetkých to hodí proste dopredu, ty kokot, niekde krásne a mňa to jemne dozadu naspäť do diery, ty môj kokot pojebany. A Kubiku, ty si to tu drdrbol takto, na pána, že ako bez hamby, keď mám piči, budem dobrý. Stárec, ďakujem ti pekne. Ja som dál ešte. Poňo, som tam, aspoň tak. Hej, Kubiku, 49, počkaj, ocen? Či okoľko si to jebol? Hej, Kubiku, starec, nech sa ďari. Dráčko, ďakujem. Máš lávka, možko, za aj, také obrovské zlávka. Kto tu ostal s nami, ukáž? Krišov tu ostal, Vifolax tu ostal. Lord Hordiak, to je možno s nami tiež. Ešte kto? Noufira vidím. Adamisa som tam videl.
Ten netuší, že Marko proste príde a jebne tam 200 len tak z vrecka. Marko tu už bol dneska, ten už kam si zmizol. Denoxo, ty si vypadol? Čo ti jebe? Tady máš ty brachy. I am still here, P. Glofok, seba. Ty kogotko, stoj! Díkes. Čo? Takže to nemám. Díkes. Ty píčus! No ty ideš. Ty máš ty brachy. Zakaslal som. Čo ti jebe? Tak to je normálne pičus. Jedem... Mám ho, konečne. Chodte do bližšie, ty skurvenci, koľko vás tu je? Glofok priebány, poj sem. Lemo. Díkes. To by som fakt nechcel. Ajajaj, koľko z 9 sekúnd dokonca, poďme, držím to. Červený máme 6, poďme, držte to. A ty kokotko! Kto to bol? Barney, ty had vyjebany. Barney, nech tam zachrání, čakal do poslednej sekundy, kokot. To keby si ma vyjedil, tak máš permanent, to ti hovorím. Tichol som. Že I'm still here, zakašľal som, kýchol som, tak vám to jebe. Ráno bude bolé hlavu, chaláni. Však si sem napadli, když obi dvaja po 50 euro. Mám to šíbe. Ale ďakujem vám, hej, obom. Google. Možno na potýždeň konečne náješ. Máme zarobené, kamoško. Dobre, čo robíme teraz? Hapči do piči. Už ma ty kokotko. Lemansky. Poďte to už niekoho vyhodilo. Čo musí byť za pepegu, aby ťa niečo vyhodilo, zjaldo? Počúvaj, ja by som vás doma je priebal, fakt. Opice skurvené. Na zdravičko. Spoňo, poď. Ja už neviem nič vyprávať, chlapci. Nič. 9 sekúnd do konca. Čo robíš, Spoňo? Už mám iba Spoňa a Krišopa. Čo ti jebe, ja som to prejebal, jak kokot.
To z Green Arrow by byla sranda. Ďakujem. Ugarda moc dal. Oho. Iba 6 idú do finále. Krížov. Krížov má šancu to vyhrať. Poďme, finálne kolo. No comment, jem na to. Megalgomon, nerojíš, že sme na to rysa. Ďakujem ti. Kubiku a chalani. Merkury, Kubiku a... Piker. Díky, skaloši, ďakujem. Pořád v tej hre iba jeden chvost vlastne, že? A vy sa snažíte vyhrať. Ježiš, takto? Utekaj. Preto vlastne snažia teraz, aby som to spravil iba tak, že posledných 30 sekúnd ukonca alebo niekoľko. Pozrieť, aha, hentej uteká. Krištof, boj! Nedaj sa, Krištof. Rob úplne veľké okruhy a maj v piči. Ty koko, skoro na teba skočil. Poj, minútu ešte. Pozor. Tak ty kokot. Ber. No ty si blázen. Bež. Pekne. Nie je za čo. Á, nepríjemné. Ono stal jediný hore. Tak ten má iný náskok. Máš ho, 25 sekúnd konca. Jak teraz ho chytíš, ako máš? Pekne. O! Nádhera. Ako sa má z Merkúry? Utekaj, 7 sekúnd! No to je blázen! Oni to neutekajú za tebou, máš to? Ty kokot, ktorý si vyhral! Je to pán! Čiže, rezdová klap, to do čier, jak sa dá? Rez dvojky ovládnu každú hru, sleduj to. Chápeš? Každú hru do píče. Čade sme, ty kokot. Warlordi. Len ty to nemôžeš dať, ja som tam iba morálna podpora. Dobre, ešte jeden run a pojem kvôli UFCčko asi. Už začali early prelimy, či nie? Beast, čau. Nazdar. Akurát teraz? Ok, poďme vás pozrať. Dobre, poďme ešte run chat. 5, 4, 3, 2, 1. Guč, čau. Že ešte pol hodinu a spím. UFC panovšik, o jednej ráno, že chce ísť spať. Čo to kurva? Koľko si táto hra na Steam? Ešte sa nedá kúpiť chalani a bude to stať okolo 20, myslím. Ale viem si predstaviť, že keď tam pridajú nejaké mapy a tak, tak to bude jebička. Lebo... A hlavne keď tam spravia komunity nejaké zápasy, že budeš môcť vytvoriť server pre svojich bláznov, že im dáš nejaký link do chatu, že napojíte sa a budeme robiť v tom turnaj alebo nejakú píčovinu. To bude sranda jak kokot. Háči, keď viem ze penaze, idú na dobrú vec, P. No na dobrú nejdu, starec, ale hej. Karma ti to vráti možno. Možno to prefetujú, alebo to nechám v automate. Nie, piču. Drogy automaty, hej, 100% nie. Ale... Možno tam niečo kúpim za to. Kostová rýchlovka.
Jasné, chyťa ma pohodička, dementi. Tak ty si iný kokotko, doma tam chytil, počúvaj, v tom skoku. No ty si mi len kreten pojebány. Som tam. Drogi nie, ja ti poviem, keď budeš baliť ďalšie jointa od týždeň v UFCčku. Zračne to sa nemá, no. Ja tu mám pol jointa ešte, asi neviem odkedy, ty kokos. Okej, okay, dávam presne ako ty, mám picituminat na leukémiu toľko penazy, ďakujem za spríjemné nie večera Matovi. Se blázni chalani, ešte raz díkes, díkes. A Gucci, ja tvojí sa, ďakujem pekne. Takže stále si obidvaja top dono. Obidvaja ste top dono? Takže máte na rovnako? Máte rovnako, hej, obidvaja. Na vás tam, chlapci. Obidvaja sa. Ste zachránení, obidvaja. Easy club. Ježiš, zas toto. Uf, no tak tak. Uzma. Dobrý skok, ty dement. Čo prosím? Prosím. Kokot! Ja som si nikdy nevšimol, že tu je diera, že tu musím skočiť, ty kokot. Ja som tam mohol byť. Nelakaj sa, kamošku, neboj sa. Príde. No mne na piči, ostala mi dosť vás, že by som vás spaktol. Spaktol? Glofog, Neo. Medo vás musím všimol. Opica s Ypsilonom? Dobre. Najbal dosť, chodte do piče. Fakt myslím, že som to na schvál prehral, že som vás snažil jak kokot. Že tam bola diera. Svarta by to doskočil, ale. Si nemohol prcka poraziť? Fakt? Ja som dal najed na dva šípy, ty kokot. Tuším. Koňo, aha, Adamis tu. Adamis, Machiavelli. Mio, jo, poj. Ešte jeden run. Včera som hral túto hru a o polnoci som povedal, že dáme ešte jeden run a išiel som spať o pol tretej. Takže... Žiadne, že posledný run. Poviem si pozrieť zápasy, UFCčka mám píči. Aha, ty kos, ty skoro jebol, no tak ty si blázen. Ajajaj, to je nepríjemné. Čo robíš? To blčia hlava. Poťahni do 5. kurva, potom končím v robote, dík si kámoš. Už budem búvať asi. Ja nepotrebujem ani celé USAčko, som unavený po tom bajku ako kot. To je ľahké. To je moc jednoduché kolo. Jeden kopec za týždeň off stream. Je 20 km a prejdem na veny, chodne do piče.
Len nám dal... Čo som tam napísal? Som to napísal? Aha. Top du. Proste top du. Proste top du. Len mu ťa držal? Dobre, tam ešte ostal. Speedy. Restino. Teda máme tu Restina a Nia. Adamisa. To ide vekom. Ten taký vek. Siam taký vek. Shylas. Prečo Shyla? Možno Shimela. To som ešte nehral tento run. Shimela. Čo si jebe, ako zhodili chudáka? Nio, poj. Si tam? Tak ty šťastko. Desiatý. Prečo povedal, si nám Redbong Party, bráčko? Čo by som nám kurva robil? Čo by som vám robil, keď nepijem... alkohol? Hm? Fajčil by si trávu? No jasné. To akože vôbec. Nemôžem byť s ľuďmi, keď fajčím. Vytrkal Agreoli bývalku. Tebe to jebe na tú prašinu, kamoško. Hneď skáš doľava, poj. Pred seba a potom naspäť doľava. Ty si jebli. Restino, ty si dement. Nio, poj. Úps. Utekaj. Čo robíš? Neskáč. Či na svala skáčeš? To zdržuješ ako? Ty si šťastko, že si to takto vychytal. Bacha, by si nepadol do diery. No tak, ty si veľký pa... Ajajaj. Pupkáč? No tak to je bla... To je klač! Ajajaj, jedno poschodie si ale dojebal. Dojebeš jeden skok a padneš dole. Bože, hentem čo to rašuje ten... Ajajaj, to je nepríjemné. Nepríjemné, dve poschodia, dovidenia. Bože, to ešte len jeden vypadol. Aha, on ti tam skočil. No tak, to je nepríjemná situácia. Uf, to je nepríjemná situácia. Restino tam je ešte? A ešte kto? Už iba Restino asi. Možno Adamis. No ty si dement. Dovíral. Hany, ča? By Divix. Dobre, poďme ešte jednu, že poslednú. Poďme ešte poslednú. Tak, poslednú. Čo je 1, 10, ty koho, ideme do piče. 5, 4, 3, 2, 1. Tak ideme poslednú, ja som vyskúkať tú UFCčku. Dáme tu poslednú a ešte pozrieme jedno video, čo mi poslal Bráškovec.
Zahral by som Witcher 3, povedal, že ty kokos. Witcher 3 by som si ako zahral do píče. A poviem ešte jeden. Jeden bitcoin je momentálne 10 000, 10 eur, parádička. Kľud, aj teraz som tu. Dneska je len bonusový stream, soboty mám väčšinou off. Ale hovorím, že príjem vás pozdraviť aspoň. Ale zajtra som tu, zahráme nejaké Lidl hry a večer dáme asi Long Dark, skúsime urobiť nejaký progres. A keď dohráme Long Dark, tak začneme asi hrať Origins. Assassin's Creed. Poďme sa pozrieť do Egyptu. A potom by sme mohli zároveň s Originsom, by sme mohli možno rozohrať aj ďalšieho Stalkera. Dendoxo. Mne to pomohlo, ako ho sa nechá trápiť. Nádhera. A neskúšaj! Ja som zmačkol ten space na 100%. Choď do piče. Lebo mňa to musí proste vyjebať z mapy, vieš? Mňa to proste musí vyjebať z mapy. Choď do piče! Jebla mapa priebaná, skurvená, to je RNG a kokot. Vôbec nejde o to, aký si dobrý, idem ešte raz. Čiže, ale videl si, čo nám stalo, že mi to odjebalo do piče dole dvakrát. Valhallu budeš hrať? Však budem, len ma srdce tam nedajú češtinu, tí kokoti, ja som taktiež na tú češtinu. Však až kým mi vyhráš, no jasné. To aby som išiel, oh ne, píker si tu, že by si čo si doniesol, nejaký matroš. 6 dní, aby som tu ukázal byť, non-stop. Narodenová 24, máš narodeniny? Hej, grác, starec. Congrats, level up. Sú to mé diamanty a je ich sakra moc. No trošku si poplačkaj a už buď tíško RLSTT2. Ticho tam buj, bitter. Uzma. Neviem, čo ste pri tých dverách, čo sa neotvárajú. Clean and easy. Ježiš, to bolo nádherné. Čo vidíte to? Pohoda. Teda už je definitívne povedané, že tam... To tak si skočil. Čiže už je definitívne rozhodnuté, že Assassin's Creed Valhalla nebude mať tých duchu českej.
Takže tam nie je žiadna šanca, aby bolo, hej? Kto tu ostal, tam je tu niekto? Pšenci. Pšenek. Ani Far Cry? Im to jebe. Šance na amatérsky preklad, aha. Čaká, to bude zadlho, keď to vyjde, vieš. To je škoda do piče. To je stream friendly potom, keď sú tam titulky. Vlkomu... Prečo som v zadnej rade, kurva? Toto je moja mapa, toto je moja mapa, sledujte to. Super. The clutch. Počka, to nejak všetci dobre prešli. Prečo tak málo? Prečo tak málo? Prosím. Ježi, jak ich to zhodilo? To je nepríjemné, ich to zhodilo dole zrovna. Ej, pikožrút, 5 gifted sub, starec, ďakujem pekne. Máš hlavu prášku, Max Depp, vybrudí sa pre Mia, ďakujem. Nové alerty? To máme len na gifnuté. Keď gifneš 5 subs, tak tam vybehne 5 googlov, keď 10, 10 googlov a tak. A tak. Ok, 500 tak 500, jop. Čím viac, tým viac. Prečo tak málo? Prečo tak málo? Hej, Max Depp. Danke schon. Díky za nic. Prečo robíme teraz? Ježiš. Pekne, máme ju. To je pičus. Ten modrý si čo chce ako? Povedz mi, čo tu robí ten modrý. Nech si je pre vlastnú lopnú ten dement. To jak spravil? Čo robíš, ty kokot pojebány? Žltý, kokoti pojebány, môžete sem ísť? Dementi skurvený? No, Doofy, čo robíš? Čo, Doofy? Pičus! Áno, tam, je tam. Je tam. Držte to. Overtime. Pome. Overtime. Bože, nemôže ju pustiť. Poď. Nie do modrej. Prosím. Do žltej. Je tam. Pome. Červený nula. Sme tam. Nie, overtime. Daj modrej. Držu modrej. Alebo žltá. Modrá alebo žltá. Bože, čo? Červený sú príči. Krása, máme to. Ty kokos, to bolo úplne, že...
Normálne mi vajce zabehlo donútra, ty kokot. Flopy, toto je posledná. My čo máme malé vajca, máme problémy, čec. To ti môže zabehnúť, aj nevieš. To môže schovať. No pohoj. Neblokuj. Pičus. Bože, čo? Ty koko, to bolo čo za skurvený onu. Ježe, čo to malo byť? Čo to bolo za nechutnú kocku? Kde to stiahlo? Easy klap. Easy klap, chlapci. Pove. Čau. Corbin Dallas, Doofy. Iba Doofy je s nami, nie? Ok, bol. Ok, som tu sám. Asi teda. Toto je finále teraz? Počkaj, čo to bude? Ježiš, no poj. Ja som prvýkrát vo finále, čet. Prvýkrát vo finále. Som zvedavý, čo sa mi to zase dorobí. Čo mi padne na hlavu. Jasnačka. Tak tebe, áno, tri. Dobre. Dobre, chalani. Takže tri gule, prosím, mojou stranou. To jak vyletela tá gula, mi povedz. Poď do piče. No jasné. Štyri grepy som dostal do čela. To bola posledná čet. Ideme pozrieť ten metek švorku, čo mi to poslal brášku. To dopadlo, ty kokot. Reflexy primerané veku. Jo. Nová farba, čet? Žeby? Oh, level up. Ukáž, jak vypadám? Nice. Ok, čet.